prázdny. Nemal by pár maličkostí, farbu, vôňu, chuť. Seriózni občania hovoria nám blázni. Snažia sa nás nevidieť, či niekam uzamknúť. Blázon im bol Archimed, ba aj Marco Polo, Galileo, Koperník a ďalší veru, hej. Ľudia bez fantázie, keby mali sol, žili by sme ešte stále v dobe kamennej. Hovorte nám, blázni, ak sa vám to páči. Dobrý večer, vážení diváci. Sme opäť na Morave, kam sa vždy radi vraciame. Momentálne stojím pred zámkom vo Vranove nad Dyjí. A kúsok odtiaľto je podhradie nad Dyjí, kde žije, býva a tvorí teraz už náš známy alebo priateľ, majster Kristek. Mimochodom, o majstrovi Kristekovi sme už raz jednu čudnú show nakrútili. Ale nebudem to naťahovať, poďme do podhradí. Blízka sa na lepšie časy. A sme pred múzeou často navštevovanom zámočku majstra Kristeka. Tento nevšedný umelec dokonca spolupracoval aj s veľkým Salvatorom Dalim. Na všetky čudné show sa vždy veľmi teším, ale na nakrúcanie tej dnešnej sa teším mimoriadne. Pred nami je totižto zaujímavý happening, v ktorom nám majster Kristek predstaví etapu svojho života, odhalí pred nami jeho nové artefakty a v závere tohto happeningu sa vyzná zo svojho pocitu z dnešného skazaného sveta, ktorý sa podľa neho rúti do záhuby. Takže nech sa páči, ráčte vstúpiť.
Myslím si, že teraz by mohol byť ten správny čas, aby sme si pripomenuli pána Kristeka z predošlej relácie piesňou vynikajúceho človeka a geniálneho umelca Jara Filipa. Chcem opäť mať ten krásny svet, svet plný udivených detí, svet, v ktorom svetielku je med, tak šteká a bez nebom letí. Svet, v ktorom padá modrý sneh, kde miesto pivnice býva povala, kde tíško zo zelených striech vyhráva fidlikant pána Šagala. Chcem ešte raz svoj krásny svet uvidieť aspoň chvíľu z výšky. Svet, v ktorom krok bol skok a let. Svet z mojej rozprávkovej knižky. Svet, kde sme nepoznali hriech. Tá ríša detských hier žiaľ už bývalá. Zostala po nej zeleň striech a smutný fidlikant pána Šagala. Mať ešte raz ten krásny svet, kde mieša farby majster Dali. Svet, akého už dávno niet, dospelé roky nám ho vzali. Život je prekážkový beh, na jeho ťarku si zvykáš odmala. Prečo nám zo zelených striech už nehrá fidlikant pána Šagala? Někdo řekne happening, někdo řekne performance, někdo řekne akce, akční umění. Mně je to ve skutečnosti jedno, ať si to nazve každý, jak chce. Jedná se o zážitek, jedná se o znovu vzbuzení mezi lidima, tomu o ten vztah k fantazii, protože, jak už mnohdy říkám, potratí-li se v lidstvu vztah k fantazii, zahynem. Thank you.
jestli chceme někam do Evropy nebo něco takového, tak ať si lidi vlastně zváží. Tam se nedá přes nějaký materiální statky. Tam musí v prvé řadě být kultura. V prvé řadě se tam musíme dostávat spojení duchovném a potom můžeme kšeftovat. To je třeba. A já o politice mluvit samozřejmě nechci, ale chtěl jsem tímto možná naznačit, že vlastně ti poslední šaškové, kteří se snaží ještě tímto způsobem zaujmout v té kultuře nějaký postavení, vlastně musí neobyčejně moc svých sil vyplýtvat, aby oslovili vůbec toho diváka, vůbec tu masu lidí, která dneska bohužel stále víc jenom a víc vidí ten pytel, co jste viděli po mé levici v happeningu, který dneska vyrovná se všemu a to mě prostě je proti srsti. Happening není divadelní hra, kde je všecko přesně na vteřinku. Happening je souvislost mnoho malých detailů, mnoho improvizovaného a tak dále, a proto je živej. A ať prosím vás zůstane živej. Děkuji.